Nevieme si predstaviť, čo sa dnes deje na Ukrajine. Vidíme fotky, vidíme videá, ale to, čo zažívajú Ukrajinci v tejto chvíľach, to si podľa mňa nedokáže nikto z nás ani len predstaviť. Napísal mi jeden šachový tréner z Ukrajiny, že najviac, čo im pomôže, pretože majú veľa, veľa humanitárnej pomoci, veľa vecí im chodí, veľa jedla, veľa rôzneho oblečenia a podobne, ale čo im najviac pomáha, tak to je práve taká tá mentálna podpora, ktorú im môžeme dať. A požiadal ma, že pokiaľ by ste mali dnes večer záujem a chuť, organizuje pre ukrajinské deti, ukrajinských šachistov turnaj, onlineový turnaj, a čím viac sa vás zapojí a vyjadrite týmto podporu ľuďom na Ukrajine, o to viac sa práve aj tento národ dokáže zomknúť a dokáže im to pomôcť. Takže ak môžete dneska večer prísť, zahrať si a vyjadriť takto podporu Ukrajine, dole pod týmto videom nechávam link aj s heslom na vstup do turnaja. Prosím, prídite, je to asi najmenšia vec, akým spôsobom môžeme v tejto chvíli pomôcť a vyjadriť nejakým spôsobom solidaritu, podporiť ľudí na Ukrajine, podporiť deti na Ukrajine, ktoré možno nie ako my teraz bežne chodia do školy, ale majú úplne iné starosti. Takže prídite, budeme robiť asi aj livestream a skúsim sa spojiť s týmto našim ukrajinským priateľom, možno nám povie on, ako vidí celú situáciu. Prídite, to je asi jediné, čo vás môžem požiadať.